To máte akurát na 3 klobásy. Aký to bude banket? Ale priletela k nám. Ticho. Dobrý deň. Máte ahoj. Šunku? Ahoj. Popoludní privezu tovar. Ďakujem. Dovidenia. Nadutec. Tak si prosím 10 dekov šunkovej salámy. Mal si prísť skôr, vypredala som ju pred hodinou. Tak čo máte? Var je to málo. Opýtam sa mami. Tu Emil, tu Emil. Mama, počuješ? Mama, nemajú ani šunku, ani šunkovú. Čo teda kúpiť? Prepínam. Kúp si niečo iné, Emilko. Je to tvoja 10. Kúp si, na čo máš chuť. Len nie elektrosúčiastku. Dala som ti na jedlo. Dobrý deň, súdruh vedúci. Už to mám pokope. Máš to odložené. Ďakujem. Nech sa ti páči. Dovidenia. Ahoj. Kde sú pripínačky? Tam niekde. Daj. Cibuľa na banket nepatrí. Podľa mňa hej. Koľko banketov si videl? Banket predsa je... Keď... No, na čo? Na stole sú kvety. Sviečky. Taniere. A spústa chodov. Máme predsa 3 chody, nestačí? No kde by si vzal 3 chody? Rátaj. Chlieb, cibula, horčica. Klobása. A šumienka. Šumienka nie je chod. Šumienka je piatika. Myslíš, že tie klobásy vystačia pre všetkých? No, keď to na tenko nakrájajú, tak aj zvýši. Ticho, ticho, počúvajte. Nemusím si to dať na tanier, aby som nemal veľa riadu? Chcem pozerať televíziu. Po večeri ťa zavolám. Nepôjdeš nikam však? Kam by som išla, ty mudrla? Do kina? Mami, ako je na hore? Jasno, 10 stupňov, vietor 30. Tu je horúco. Môžem si k obedu otvoriť kofolu? Lunochod diskutuje s mamou. Lunochod nemá mamu. Lunochod je stroj, lunochod je sovietská automatická stanica na skúmanie mesačného povrchu. Lunochod má mamu, lunochod nie je stroj, lunochod chodí do 6. B. A volá sa Emil Horák. Lunochod je automatické vozidlo, riadené na
mať jajku. To vieme. Ale tento lunochod to je prezývka. Rozumieš? Čo je prezývka? Všetko vie. Starú belu všetko. Vie všetko. Len občas nechápe niektoré slova. Prezývka je, keď sa niekto ináč volá a ináč ho volajú. Tu dedič tiež nie je dedič, ale Florián. No povedz mu, že je Florián. Florián je meno pre svätého. A nie pre chlapa. On za to nemôže, zdedil to meno po dedovi. Z úcty. Pozor, pozor, paralaxa, fi, ha, te, kvadrát, ozvite sa, tu Felix, tu Felix. Tu OK3ZXZ, tu OK3ZXZ. Nepoznám OK3ZXZ. Tu Emil Horák z Čaboviec, tu Emil Horák z Čaboviec. OK3ZXZ, vypni, ozveme sa. Neskôr. Mama mu robí na mamičakovú observatóriu a otec je v jedno z mojich na montáži v Iráne. On si sa aj varí a keď niečo nevie, tak sa vysielačkou spýta mami. Ten je sama bohovský. Ani by som nepovedal. Mama ho všade sleduje. Preto ho voláme lunochod. Je riadený na diaľku. Príbory nemáme. Máme. Pre Majku máme. Jednu. Aj tá má zlomený zub. No či ona vie, koľko má mať vidlička zubov? Veď hej. Nevie. Pozri na tie oči. Keď ja bez okuliarov nevidím. Má ich ako šošovky. Fakt, prezerá si tie veci, ako keby fotografovala. Ako je možné, že všetko vieš, keď si nechodila do školy? Konzervy. Aké konzervy? Kozmológia, astrofyzika, matematika. A čo ten Archimedes? Pozemské vedy, tiež konzerva. Vy máte konzervy na vedomosti? Áno. Takže keď zješ napríklad depisnú konzervu, poznáš všetky bitky a letopočty? Konzervy sa nejedia, konzerva sa zapojí a čaká sa, kým sa obsah premiestni. A kde ste vzali vedomosti o našej Zemi? Z rádia. Myslíš urán? Radioaktívne látky? Rozhlas vysielate, počúvame. Počúvate celý svet? Áno,
Takže viete všetko. Nikto nevie všetko, všetko sa z rozhlasu nedozviem. Ja viem, kde je na mape Amerika. Objavil Krištof Kolumbus 12. októbra 1492. Najväčšie jazera Sovietskeho zväzu. Na severozápade európskej časti jazero Onega a Ladoga, obidve pôvodu ľadovcového. A najväčšie jazero sveta? Kaspické more. Čo je to banket? Francúzske slovo, slávnostná hostina. Všetko vie. Tu má tak v škole pod lavicou. Ideálne šepkadlo. A ľahko by sa tam zmestila. Stále ste mi vraveli, že dievčatá sú hlúpe. A prosím, táto má viac rozumu než všetci chlapci sveta. Majka, povedz im nejaký vtip. Čo je vtip? Anekdota. Fór. Niečo smiešné. Niečo sa ťa teraz pýtam. Možno je to počtový príklad, ale možno aj čosi iné. Dávaj pozor. Si vodičom autobusu, ktorý ide zo Smokovca do Popradu. Na prvej zástavke nastúpilo 10 ľudí. Na druhej zástavke 5 pristúpi a traja ľudia vystúpia. Na tretej nevystupuje nik, ale 7 ľudí pristúpi. Na konečnej vystúpia všetci. A teraz pozor. Otázka. Ako sa volá vodič autobusu? Povedzme, že si vodičom autobusu, ktorý ide zo Smokovca... Ja viem! Vodič autobusu sa volá Majka. Nedá sa vypočítať. Pravda, že nie. Lebo je to hádanka. Chyták. Žart. Vy si nerobíte jeden z druhého žarty? U nás nie sú žarty. U nás vieš, alebo nevieš. Veď aj u nás. Vieš, alebo nevieš. Ale keď nevieš, kole, to teda ozaj nie je žart. Myslím, že vie iba to, čo je v konzervách. Že by tam nemali žartové konzervy? Nemôžu mať. Nikde. Predstav si, že poznáš všetky vtipy. Na čo sa potom zasmeješ? Možné je aj to, že o nich nevedia žartovať. Tam ale musí byť smutno. Ako náš matikár. Videl si, že by sa niekedy smial? Nesmial sa ani na školskom výlete, keď ti locvikárka padla do potoka. Nerečnite a radšej začneme banket. Kto si s Majkou pripije? Milá Majka, dnešný banket je na tvoju počest. Tak na zdravie! Tak sa napí. Nepijem. Nenudiu, keď nie je smedná. A začneme banket. Majka, ty zavrch stola. Farmány na tú stranu a kozovia sem. Počkaj, neber. Najprv host. Thank you.
tak si ber, aby jsme mohli začat. Nejem. Vy si nejedla od včera. Ty nejsi hladná? Automatický stabilizátor. Nenuďu, a kde chce, tak nechce. Aspoň nám viac vyšší. Na zdravě! Ako dlho to budete robiť? Kým všetko jedeme? Chlapci, ona bliká. Ja sa jej vidím v očiach a naopak, hlavou dolu. Pozor, pozor, nečakane sa nám podarilo zabezpečiť priamy prenos z ďalšej planéty slnečnej sústavy. Nastavte si videofóny Paralaxa Phi HD kvadrát. Pokúsime sa zoznámiť vás v tejto náročnej relácii. Dozvieme sa konečne, ako vyzerá život na onom vzdialenom kúsku vesmíru, aké bytosti tu Emil, pobývajú. Tu Emil, mama, mama, zapni si televízor. Budú sa zhodovať s našimi... Ja sa na to pozerám, Emilko. Nastavte mama, čo je to? Neviem. Na program je Estráda, možno to k nej patrí. Že by nezahlásili zmenu programu? Paralaxa Phi HD kvadrát. Nastavte si videofóny. Nastavte si videofóny. Paralaxa Phi HD kvadrát. Opakujem. Phi HD kvadrát. Veď sú to chlapci z našej školy. Karol, Slavo, Dedič. Ako sa dostali do televízie? Mama, ako je to možné? Nevieme, Milko. Len sa pozeraj, že nám to povedia. Tak, to sú oni. Priznajme si, že sme si ich predstavovali celkom inakšie. Predpokladali sme, že vyzerajú lepšie. Ako sami vidíte, združujú sa do svoriek. Robia veľa zbytočných a ničím neodôvodnených pohybov, mykajú sa na mieste, aj keď vykonávajú svoju zvyčajnú činnosť. Žiada sa krátke vysvetlenie, aby ste pochopili zmysel správania sa týchto živočichov. Ich telo je na hornom konci zakončené guľatým výbežkom, porasteným z časti dlhšími a tmavšími alebo kratšími a svetlými vláknami. Do hlavy, ako tento výbežok nazývajú, vedie niekoľko otvorov. Pomocou primitívnych podávačov vkladajú obyvatelia tejto planéty do najväčšieho z otvorov rôzne predmety, ktoré na tento účel vopred zhromaždili okolo seba.
Zdá sa, že krčovité vzťahy spojené s touto činnosťou spôsobujú týmto bytostiam utrpenie. Nepoznáme presný zmysel týchto úkonov, ale predpokladáme, že ide o veľmi nepohodlný a nedokonalý spôsob pohonu tunajších obyvateľov. Zdá sa tiež, že používané palivo je veľmi nekvalitné, preto musia svoje nádrže veľmi často a v presných intervaloch doplňovať. Nazývajú to raňajky, obed a večera. Niektoré exempláre vykonávajú túto činnosť takmer nepretržite. Čo na mne vidíš? Prečo je taká čudná? Čo sa jej stalo? Nespí? Nezaspala? Má otvorené oči. Ale chlapci, a ja som nich obrátená. Majka, čo ti je? Možno o nás podáva správu. Komu? Tam, k ním. Na Gurún. A ako? Normálne. Lunochod má tiež vysielať. Emil? Aj ten, ale ten na mesiaci vysiela aj obraz. No s Bohom. Ak sa na nás pozerá celý vesmír. Nie je to jedno. Aj tak chcem byť herečkou, keď budem veľká. Nie je to tak pažravo. Čo si o nás pomyslia? Že som si ráno neumil uši. No počkaj, to si odpíkaš. Teraz všetkých niečo vzrušilo. Na ich planéte zrejme doteraz nebola nijaká návšteva z vesmíru. Dokumentujú to aj snímky zo záznamu systému Felix. Prvé stretnutie nášho kozmonauta, vyslanca s týmito tvormi. Okrem tejto menšej odrody pozemšťanov sa vyskytujú aj väčšie exempláre. Ty nerob zo seba, Šaša, že sa nehámiš, nehádiam nica pred chlapcami. Obleď si aspoň trenírky. Pre pána Jána, ktorá potvora ma to odfotografovala? Pán doktor! Pán doktor! Pán doktor! Čo sa robí? Rýchlo, poďte sa na niečo pozrieť. Čo je? Zasa návšteva z vesmíru? Naši chlapci sú v telke. Len pokoj. Pokoj, pani Čutková. Chlapci sú predsa v kozmolome. Nie, nie, nie. Chlapci sú v televízii. Aj s tými Pani Čutková, deti sa na seba ponášajú. Pomýlili ste sa. To je nejaká televízna hra. Nezmyslí. Vali som ja nejaká herečka. Bola som tam. Aj s Prakerom. S kým? Prakerom. Poďte. No poďte, poďte. Poďte. Vezmite si dva. A toto mi nerobte. Neboli by sme kamaráti. Na zemi sú deti, chcem vesmírom letí.